Dnes vám nechceme ukázať len prezentáciu. Chceme, aby ste nás počuli. Nie ako deti, ale ako ľudí, ktorí niečo prežívajú. Budeme hovoriť o násilí, o tom, kde sa deje, ako ho deti prežívajú a čo od vás, dospelých, potrebujeme. Začnime jedným príbehom. Volajme ju napríklad Ema. Ema chodí do školy ako každý iný, usmieva sa, aspoň navonok, ale nikto nevidí správy, ktoré jej chodia večer. Nikto nepočuje slova, ktoré ju bolia viac ako rany. Si divná. Nikto ťa nemá rád. Prečo tu vôbec si? Áno, hej, áno. No čau. Koho to tu vidím? Emu. Ukáž, čo máš. Nič tu nemá. Kde máš peniaze? Nemám. Máš Nechaj ma. 5 eur. Ak sa to stane ešte raz, tak si ťa odchytíme. Ema sa začne meniť. Prestane sa smiať, prestane sa hlásiť. A najhoršie na tom je, že si myslí, že je to jej chyba. Násilie nie je len bitka. Je to aj slovo, aj pohľad, aj ignorovanie. Deje sa v škole, doma, na internete, niekedy aj medzi kamarátmi. A niekedy aj od ľudí, ktorým by sme mali dôverovať najviac. Je to strach, je to pocit, že nikam nepatrím. Je to ticho, ktoré kričí. Chcem niečo povedať, ale bojím sa, že povedia, to prejde. Ale nevždy to prejde. Ema nepotrebuje dokonalé riešenia. Potrebuje, aby ste ju počúvali. Naozaj počúvali. Aby ste si všimli, keď sa niečo mení. Aby ste sa aj pýtali. Aby ste ma neodsudzovali. Aby ste konali. Pretože aj malé gesto Môže niekomu zachrániť svet. Toto bol príbeh o Eme. Ale nie je to len o nej. Týka sa to mnohých detí okolo nás. Možno aj niekoho, koho poznáme. Práve preto je dôležité vedieť, kde a na koho sa môžeme obrátiť, keď máme problém. Teraz by sme chceli hovoriť aj o tom, na koho sa môžeme obrátiť v našej škole. V našej škole máme viac možností, kde môžeme hľadať pomoc. Môžeme ísť za pani sociálnou pedagogičkou, učiteľom alebo za pani asistentkami, ktorým dôverujeme a vieme, že nás vypočujú. Vďaka projektu Bezpečné miesto, do ktorého sme sa zapojili aj my, sme sa dozvedeli, že pomoc nemusíme hľadať len v škole, ale aj mimo nej. Konkrétne my za naše bezpečné miesto sme si označili políciu v Novom Meste nad Váhom. Rozprávali sme sa s pani policajtkami a zistili sme, že aj oni sú tu pre nás. Nielen ako ochrancovia zákona, ale aj ako ľudia, ktorí nám chcú pomôcť. A teraz by sme vám chceli ukázať krátku ukážku z tejto našej návštevy. Každý z nás má svoj príbeh a každý z nás si zaslúži byť prijatý. Pretože každý z nás je unikát. Pomaly padá dážď, čas uniká. Snažím sa zachovať svoju tvár, lebo v sebe mám unikát. Jediná vec, ktorá sa nedá stratiť. Milióny ciest, pointa unikát. Stačí len zachovať svoju tvár, lebo v sebe máš unikát. Jediná vec, ktorá sa nedá stratiť. Máme vaše, čo zrie, aj tak sa stále snažíme. Milióny ciest, pointa unikát. Stačí len zachovať svoju tvár, lebo v sebe máš unikát. Jediná vec, ktorá sa nedá nahradiť.